Date Alive, anime, Jošina, jeden z duchov, je veľmi bojazlivá. Plachá a tichá. Bojazlivá, plachá a tichá, to znamená, že nám nič nepovieš? Rozprávaš cez babku? Babka repuje? Čo im povieš? Čo by si chcel vedieť? Ja nič. Ja nechám obrovský na ňu. Prosím ťa, povedz mi jednu vec. Je tá babka niečoho personalizáciou alebo personifikáciou, alebo to je len babka? Tá babka je niečo ako moje druhé ja a vlastne povie to, čo si ja myslím, keďže Jošina nemá na to odvahu. Je to niečo, ako je super hrdina. Aha, a prečo na to Jošina nemá odvahu? Je proste bojazlivá. Prečo si vybrala tento cosplay alebo túto postavu? Neviem, celkom som si ju obľúbila a bolo to niečo ako výzva, či niečo takéto. Výzva, to počkaj, to si všetko šila úplne sama ručne? No, so strihom som mala trochu problém, takže s tými pomáhali, ale zvyšok je moja práca. Fantastické. Ako dlho ti trvalo ušiť ten kabátik napríklad? No, Pamätáš si? kabát som začala okolo Vianoc, ale iba cez víkendy. Ja by zaujímalo, prečo je taký nadupírovaný, vieš? On perfektne drží formu, úplne úžasne. Je v ňom výstuž. Nie, žinenka. To je super. To je rozhodne nečakané. Žinenkový kabát. Perfektné, perfektné. A ja by som ťa ešte chcela poprosiť, Joru, aby si sa určite trochu ukázala pred našim publikom a pred fotografmi. A prosím, ocente veľkým potleskom, lebo je fakt strašne krásne. Dnes sa ľudia tie také bandíky. A tam dolu to sú asi lodnička, alebo chvost? To sú, nie, to sú gumaky. Áno, sú to rolničky, no. Na gumákoch. Brbolce, no. Brbolce. Nič nevieš. Neviem nič. To je s číslom 31. 31. Joru ako postava Joši.